Výber svadobných šiat môže byť stresujúci, ale čo ak vám poviem, že existuje spôsob, ako to zvládnuť s ľahkosťou? Prvým krokom je výber správneho svadobného salónu. Každý salón má inú ponuku šiat a služieb. Rôzne salóny sa špecializujú na iné strihy, štýly alebo značky. Ak máte víziu konkrétneho strihu, zamerajte sa na salóny, ktoré ho majú v ponuke. Ak nemáte víziu, vyberajte salón s veľkým výberom. Svadobné šaty by mali byť jednou z prvých vecí, ktoré pri plánovaní svadby vybavíte. Ich dostupnosť sa môže rýchlo meniť. Keď už máte vybraný salón, objednajte si termín na osobnú konzultáciu, aby ste mali istotu, že sa personál bude venovať iba vám. Pripravte si fotky alebo nápady na šaty, ktoré sa vám páčia a jasnú predstavu o svojom rozpočte. Navštevujte salóny s cieľom reálne si vybrať. Bezhlavé skúšanie šiat môže byť stresujúce a únavné. Nepodceňujte výber sprievodu. Vyberte si sprievod, ktorému dôverujete a ktorého názor si vážite. Príliš veľa názorov môže skôr uškodiť. Pamätajte, že kľúčové je vedieť, čo hľadáte, kde to hľadať a kedy je ten správny čas. Výber svadobných šiat je jedinečný moment. Plánujte s rozvahou a nájdete šaty svojich snov. Viac informácií o tom, kedy je najvhodnejšie začať vyberať svadobné šaty, nájdete v blogu salonevamaria.eu.